Subaru Trezia je po dlhom čase opäť jedným z tých aut, ktoré v redakcii viac ako príjemne prekvapili. A to pritom Trezia nie je na našom trhu nejako krátko. No keď ju stretnete, vždy to poteší, veď tak často tieto autá na cestách nevidno. Z Japonska je to poriadne ďaleko, aj tá preprava niečo stojí. Dnes sa teda často prihliada len na cenu a možno veľa vodičov potom vopred vyradí auto, ktoré by si to inak nezaslúžilo. Pozrite sa napríklad na Treziu, je to hotový, utajený agent. Nenápadný, ale svojím spôsobom príťažlivý. Jednoduché línie, na prvý pohľad dobre využitý celý pôdorys, kolesá na krajoch karosérie. Tá je natiahnutá na maximum a pritom si udržiava celkovú dĺžku pod 4 metre. Aj po nastúpení prekvapenia pokračujú. Vo vnútri je miesta aj na rozdávanie pre iné autá. A to i pre vyšších, ako je náš šedý priemer 180 cm. A je tu ešte jedna vec, ktorá ak rozhodne nepoteší, minimálne zaujme. Toto Subaru je v podstate Toyota. Tá však svoj model Verso ešte na náš trh neuviedla a tak tú podobnosť len tak nezbadáte. No chceme tým povedať, že by vás to zrejme tiež mohlo potešiť. A keď sa dvaja Japonci spoja, spotrebiteľ vždy profituje dvakrát. V interiéri je poriadok, plasty sú akceptovateľné, pozícia za volantom je dobrá, mierne zvýšený a narovnaný posed poskytuje aj dobrý výhľad. I motor pochádza z dielní Toyoty. Klasická 1.3 autu plne postačuje. V meste i mimo neho bude jej výkon dostatočný. Na diaľnici Treziu mierne obmedzuje jej aerodynamika, no v rámci našich limitov je to aj tak bezpredmetné. V nich sa hýbe svižne. Plusové body získava auto aj vďaka spotrebe. 6 litrov sme neprekročili počas testu ani raz a nedá sa povedať, že by sme sa nesnažili. Tak si to teda zopakujme. Trezia to je dostatok miesta, ale aj kufor s dvojitým dnom. Spolu až 429 litrov pre batožinu. No a pridáme pekný interiér, japonské plasty či motoricky skvelú 1.3. Už len nasporiť tú správnu sumu.